Aha, máme tu chatku. Ale to je taká naša chatka, viete, my už ju ani veľmi ako nepoužívame. Jasné, chápem, tak to samozrejme nie, samozrejme. Nie, chatka! Ticho, že máte? Zapíšte nás tam, ideme do chatky. To je skvelé, bude chatka. No, ale to vážne? Áno. Ale viete, my tam už nerobíme žiadne ubytovanie. Ale rob. Tak keby ste ma večer pozvali na pohárik, možno by sme sa vedeli dohodnúť. Všetko bude, čo len chcete. Keď bude? Dobre. Ešte skôr teda, kým vám dám kľúče od chatky, tak vám chcem povedať, že zvieratká sú samozrejme zakázané aj v chatke. Jasné. Žiadne zvieratká. Sľubujem. Počujete? Žiadne zvieratká. A ešte taká vec, že tá chatka, ona má pokazené záchody. Ale nebojte sa, je tam latrína. Čo? To fakt? Ja nechcem chodiť do latríny. Irenka, ja som myslel, že to netromfnete a vy vytiahnete toto, že latrína. Skvelé. To bude úžasné dobrodružstvo.